Naši krasokorčuliari majú za sebou mimoriadne úspešnú sezónu. Podrobnosti sa už dozviete v nasledujúcej reportáži. Sezóna novomestského klubu krasokorčuliarov je na konci, čo je najlepší čas na jej hodnotenie. No a z pohľadu krátkej histórie klubu bola táto sezóna zatiaľ najúspešnejšia zo všetkých, nakoľko zverenci Evy Simančíkovej získali 4 majstrovské tituly. Zároveň naši reprezentanti sa zúčastnili juniorských majstrovstiev sveta na Tajvane. A v rámci slovenského pohára sme sa umiestnili ako druhý najúspešnejší klub z celého Slovenska hneď za EŠKP Bratislava. Najväčšiu pochvalu si zaslúži juniorský reprezentant Jakub Kršňák, ktorý sa stal juniorským a dokonca aj seniorským majstrom Slovenska v tejto sezóne a na základe svojej úspešnej sezóny sa nominoval na juniorské majstrovstvá sveta. No cenné tituly si vybojovali tiež pretekári, ktorí Nové Mesto reprezentovali v mladších vekových kategóriách. Majsterkou Slovenska v kategórii mladší žiačok sa stala Janka Ochránková a v najmladšej kategórii mladšie nádeje chlapci Nikolás Alex Kalúža sa stal taktiež majstrom Slovenska. Našich tanečníkov na lade momentálne čaká trojtýždňová pauza, pretože už 14. mája začína letná príprava, ktorá bude zameraná predovšetkým na atletiku a gymnastiku. Samozrejme využijeme aj zimný štadión, inlineovú plochu, ak nám to bude umožnené. Ďalej budeme pokračovať v letnej príprave na zimných štadiónoch s celoročnou prevádzkou a ďalej potom cez leto na sústredeniach v rámci celého Slovenska a Čiech. Krasokorčuliari majú teda ešte dosť času do začiatku novej sezóny. Tá totiž juniorom štartuje v polovici augusta a mladší ročníky otvoria súťaže koncom októbra. Juraj Oríšek, Televízia Pohoda.